24 hodín som nejedol, nepil, nečíkal a nečakal. Aby som vyrobil súčiastku, ktorá by nám pomohla dostať našho Albiho, našu korytačku späť z planéty P1.6X. Podarilo sa mi vyrobiť tento zosilovač energie, ktorým by sme mohli dosiahnuť dostatočný silný lúč, aby sa náš signál dostal až na planétu P1.6X. Počul som, že aj vy ste vyrobili nejaké súčiastky. Sú už zamontované? Áno. Kto vyrobil? Šimon? Dobre, Šimon. Odišiel. Škoda, nevadí, potom poviem, či sa to podarilo. Takže zosilovače sú tu. Ja by som poprosil ešte nejakého mladého muža vysokého. Vysoký, ktorý namontuje poslednú súčiastku hore. Áno, lebo treba opatrať, sa to nerozbilo. Tak. Je to nasmerované, to je všetko. Stroj teleport by mal byť teraz schopný vyslať dostatočne silný lúč na planétu P1.6X. Ale neodvážim sa už teleportovať žiadnu živú bytosť. Viem, že by tu nejakí dobrovoľníci boli, ale živé bytosti už radšej nie. Ale dostal som informáciu, že ste vyrábali odkazy. Odkazy pre našich priateľov mimozemšťanov. Máte tie odkazy? Kde? Á, výborne. Čo ste tam napísali? Všetko možné? Dobre. A nevážte Albiho? Dobre. Takže vážení, teraz sa pokúsime teleportovať tieto odkazy a možno mimozemšťania dokážu nám vrátiť Albiho. Poslať ho späť. Sú dosť inteligentní, dúfam, aby to zvládli. Takže otváram teleport. Odkazy. Teleport je vlastný, takže. Koľko je tých odkazov? 1, 2, 3. 3. Hej, ja sa sa nezmestia. Ale odkazy sú v teleporte. Tak pokúsime sa teraz tieto odkazy teleportovať na planetu P1.6. Takže zapneme si najprv ventiláciu. Ventilácia funguje. Procesor funguje. Navigácia funguje. Súčiastky zapojené fungujú. Maják funguje. Vážený, už máme energiu. Potrebujeme viac než 75%. Dneska to musí byť možno až na 100%. Dobre je to, poďte ešte, poďte. Ešte. Stále málo, stále sa to není. Dobre, ešte pridáme, ešte. Už. Dobre, to ide to dobre, ešte potrebujeme, stovku potrebujem. Dobre, ešte, poďte, rátajte. 90. Ešte. 90. Áno. Podarilo sa, máme 100%, takže odkazy by už mali byť tam. Áno, všetko by to malo. Čo to je? Hej! Nie, stúpa energia, to už je moc. To vám už spáli obvody. Nie. Energiu nie, už viac. Nie. Sorry, no všetky obvody nám zhoria. Asi nám zhoreli.
Máte strach, zapínam translátor! Pozdravujem vás, rasa z planéty Tauri. Vo vašom jazyku to znamená planéta Zem. Som vyslanec planéty Arkonas. Vy ju nazývate P16XA. Sme mierumilovná rasa Arkonautov a dohľadáme na mier a pokoj vo všetkých galaxiách. Pred 6 dňami ste zachytili signál z vašej planéty z tohto miesta. Odvtedy vás usilovne hľadáme vo všetkých galaxiách. Pred 2 dňami ste k nám vyslali vášho zástupcu. Chvíľku sme sa čudovali, ako tak malá vyspelá rasa mohla vytvoriť červú dieru a vycestovať hyperpriestorom. Postupne sme sa však naučili reč tohto tvora a pochopili sme, že nie je vyslancom vašej rasy. Volá sa Albi, syn Elzy, rodu korytnačiek. No dnes nastal zlom v hľadaní, keď prišli od vás odkazy, z ktorých sme konečne dokázali určiť vašu presnú polohu. Naša rasa je technologicky omnoho vyspelejšia a cestovanie červými dierami ovládame už dlho. Vyslali sme hyperpriestorovú raketu, aby som vás prišiel pozdraviť. Žiaľ, nedokážeme udržať červú dieru viac ako pár minút. Preto sa musím rýchlo vrátiť. No na znak priateľstva a mieru vám prinášam vzácne kamene z našej planéty. Sú nabité pozitívnou energiou, ktorá, ak ich budete nosiť pri sebe, vás bude chrániť. Posielam ich transportným lúčom do vášho teleportu. Naša červá diera začína byť nestabilná. Lúčim sa s vami pozemšťania a priatelia. Žite v miery, pomáhajte si a majte veľa pozitívnej energie. Pretože tá pomáha prekonať všetky prekážky. A aby som nezabudol, transportným lúčom som poslal aj tvora z vašej planéty Albiho. Bolo mu za vami veľmi smutno. Odchádzam, ale budeme vás sledovať a vysielať pozitívnu energiu do vašich kameňov. Nikdy už nebudete sami. My, rasa Arkonautov, budeme dávať na vás veľký pozor. Nech vás pozitívna energia sprevádza. Takže, vážení priatelia, rasa Arkonautov tu žije s nami na planéte P16XA. Dostali naše odkazy. Niečo tu je! Niečo tu je! Pozrieme sa, či je zdravý a živý. Počkajte, tu sú tie kamene. Nabité pozitívnou energiou. Je ich tu dosť, myslím, že pre každého. Takže poprosím, teraz, aby ste postupne, ako vás budem volať jednotlivé zóny, prišli si nabrať svoj kameň. Takže poprosím zónu Veľkej Británie, aby prišla ako prvá si zobrať svoj kameň. Ešte sú horúce. Asi od toho prenosu